Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Pred 11 hodinami sa po dlhšom čase objavil nový level s menom 9 diamantov. Je zatiaľ v štádiu testovania. A ideou tohto levelu je donútiť hráča, aby myslel na riešenie problému, nielen na správnu syntax. No a prvé reakcie sú také, že vďaka pomoci je ten level príliš ľahký, takže asi sa tá pomoc bude vo finálnej verzii upravovať. Nazbieraj 9 diamantov a môžeš použiť na to najviac 4 príkazy pohybu. Ak začnete tento level riešiť, tak nejako automaticky budete robiť pohyby iba v rámci toho štvorca. Či už po uhlopriečkach, po stĺpcoch alebo riadkoch. Nikde však nie je napísané, že sa musíte pohybovať iba v rámci tohto štvorca. Kľúčom je práve, že dostať sa mimo toho štvorca. Začneme pohybom po uhlopriečke 32, 48. 532 riadok 48. No a teraz nasleduje ten kľúčový ťah. Rozostupy medzi diamantmi sú 12 po slupcoch a aj po riadkoch. Takže teraz dostaneme ešte o 12 slupcov doprava, čiže do slupca 68. Riadok 48. No a tento ťah nám umožní potom zobrať tieto dva diamanty a dostať sa až sem. Takže slepec bude 32, to zostane a riadok bude o 12 menší, takže 32, 12. Nakoniec zoberieme ešte zvyšné dva diamanty. 32, 36. Prvé dva diamanty, kľúčový ťah a štvrtý, posledný ťah. Syntax nie je problémom.